Yes, we are here. Man, sick. Jesus Christ. Čo môžem povedať, no? Vítajte u môjho prvého vlogu. Jojo. Toto je weird. No a niekoľko očí budú na mňa, keďže mám na čele vystúvaný kameru more. No, so, vydal som si toto miesto na začiatku, pretože nikto tu není, a bolo čudné, keďže už som podozrivý možno aj teraz. Ono na tomu chodí aj vyslovene auta. Ja chcem vidieť. Dobre, kašľať, so. Vydal som si toto miesto, lebo tak, aby na mňa nikto nepozeral stade, pokiaľ by som niečo natáčal. Čiže tak, mám ultra wide, momentálne nastavené 2K60 snímkov a točím konečne svoju GoPro Hero 8. A vlogy ešte nechcem robiť, akože bude kamera na moju tvár, pretože ešte mi to nepríde dobre. So, poďme tam ešte. No hovorím, celé auto chodia. Takže, mal som starú kameru Sencor, ktorá stála 50 eur. A kvalitu mala tak trochu, jak to povedať. No, skoro vám to radšej ukázať. A kvôli tejto kvalite by som nemohol natáčať content, ktorý chcem. Tak som si povedal, že to čo mám zarobené, tak dám v podstate na GoPro. Vydal som si Hero 8, lebo 9 a 10 nechcem ešte poriadne. Sice má to za lepšiu kvalitu, je o to všetko lepšie, ale aj tak. Nestačí zatiaľ iba Hero 8. A tak som si povedal, tak kúpim Hero 8. 320 eur stále na Alze. Plus som si dokúpil ešte dual battery charger. A čiže to nastálo dokopy 380 eur. Plus som si dokúpil statívy, čo bol ten kufrík na začiatku, čo ste možno mohli vidieť. A ten stál 40 eur. So všetkými možnými statívami na GoPro. Takže dokopy 420 eur v keli, čo je vlastne cena Hero 10. Tak to mám kúpené. A hlavnou vecou, čo som si kúpil túto GoPro, tak je, lebo idem robiť štúdio, dámy a páni. Čiže touto GoPročkou budete vidieť vlastne celý priebeh a týmto videom vlastne otváram projekt štúdio. Nečakane. So, keďže to štúdio nebude lacná záležitosť, štúdio, neviem na koľko vyjde, ale už skoro všetko je zariadené, iba treba vyprázdniť miestnosť. Čo na GoPro síce bude, ale iba jedna miestnosť, lebo ja musím vyprázdniť dve miestnosti. Jedna, aby sa tie veci mali kde dať, a druhá, aby som to potom všetko mohol stavať, lebo budeme musieť meniť podlahu, premalovať akustické peny, lepiť všetko možné, internet dávať optický, a všetko, proste všetko nové, okrem PC. PC mi zostane taký, aký je. No, iba nejaké komponenty vymením, aby boli lepšie a výkonnejšie. Čiže to bude všetko potom. Teším sa na to brutálne, pretože je to jeden môj najväčší projekt, čo som v živote robil. Minecraft montáže, edity, to bolo nič. Toto bude jedno celé video. A možno bude mať iba 2 hodiny, alebo 3, možno, neviem, lebo to budú všetky videá v jednom, ale bude to rozdelené po kapitolách. Bude to fakt super video a budem rád, aj na ňom budete všetci, keď bude hotové. Neviem, môže to byť do konca tohoto leta, alebo začiatkom leta, alebo nikto nevie. Takže na to sa ja brutálne teším a keď to bude done, tak ľudia, takého skvelého kontentu mám nachystaného jak nikdy v živote. Jak nikdy v živote. A tam tá guma čo robí, hej, mora. Spratikova sa tam. Tak guma by sa mala dať vyhodiť, kamo, lebo to, hej, what the fuck. Ešte tam je volačo. Aj, Jesus. So. Ešte dneska, aby ste nehovorili, tak v tomto vlogu budem mať samozrejme aj možno, ak dneska mi vyjde ešte čas, na Andyho content. A tam ešte nejaká fľaška, mora. Hej. Ale tak tú gumu chcem dať hlavne preč. Ah, fuck. Tu gumu by som chcel dať preč hlavne. Oh fuck. Čo to ja robím? More. Zastup. A tam som raz niekedy sa kúpal raz more. Fakla. Fuck ma. A to pôjde vyťahnuť? Hej, ja neviem.
Kámo, to smrdí hrozně. OK. Tu jsme, voláko. Ale to bude trošku těžší záležitost. Fuck. To tu nemá čo robiť. No. A teraz čo? Neviem. Prvý som musel... Toto to nesmie byť. No shit, Sherlock! Ale to nechcem ani nechať. To musí ísť preč. Tak určite. Ale je to kokos ťažké. Ja to musím nejako dať, hej. Ja to tu. Ja to tu len tak nieka. Máme na pochvály normálne. Fuj. A trafilo to GoPro. Myslím. Fuj. Fuj. Dobre. No som fest zatrpkaný. Keď tak sa vyhovorím, že som spadol. GoPro žije. Ďaká Bohu. Fujo. No. Ale tá fest som zatrpkaný. Hop. Hop. Podporte Team Seas. Toto nerobte, more. Toto. A poď. O vode už nebudeš. Ostaneš tu. Morena. Toto sú spôsoby, more. A zima na ruky. A hen tam tá fľaša čo robí? Moha. Plasty! Bodaj by vás jebnú nešlo. Tam je ďalší plast. Hen tam ďalší plast. What the fuck is happening? On chodí spod tú fľašu. Ale to by neskončilo dobre. Tie plasty vyzbierame v ďalšej epizóde. 7 lajkov a idem po tie plasty. Easy. Dohoda. Fuj. To koleso je brutál ťažké. Connect to your GoPro. Však som napojený. No som napojený. Teraz inú točím. Ľudze, hodme snap. Čo vy na to? Ja vyzerám jak koko. Bez piče. Kamala, som fest zadrbaný. Fúha. Dobre. Nevyzerám úplne divne. Predstavím si, že mám šiapku na hlave. OK. Morena. Ten zadrbaný, ale koleso je vonku. On to natočené. Super, dobre. Úžas. Hodil som vám aj story, ale neviem, či už tam niekto niečo hodil. We live only once. Si pána. Dobre, poďme si tu zareagovať do graffiti. Ja neviem. Si čo? Salut. Si. Možno. Tonči. Ej, to viem. Triáci. Niekto sa opustil. Ale že fest sa opustil. Jasné, díky, krásne. Jeot, alebo jeot, neviem. U tohoto som bol, keď tu niekto niečo robil, ne? Teda. Niekto sa to fest opustil. Ale viem, kto to bol. OK. So, myslím, že vám toto ešte katne a objavíme sa niekde na kopci. Pravdepodobne. Deti. A plačeš? Morena. Milé, jeho.
What? Bike? Zase vidíme aj koho. Tam mám nejaký ten monka, že v tom ďalšom vlogu. A točíme vôbec už? Neviem, ja točíme stále. Neviem, či to stále na ultra wide, ale myslím, že hej. Tam bývajú homies. A ja som ešte urobil pár fotiek. So tak idem ten. No, kam tu dieťa ešte stále počuť? Tak, tebe per. Na lúke nič nebeží, ani medveďku, daj lepku. Q&A do videjka. Mám iba dve otázky. Wow. Prečo si sa rozhodol natáčať na YouTube? Jak to vysvetlím? Mojou hlavnou inšpiráciou bol Gogo, čo je prekvapivé. No, môjim cieľom bolo baviť ľudí, fascinovať, inšpirovať a ukázať svoju kreativitu. Neskôr som zistil, že YouTube sa dá zarábať. Tak ma napadlo, že by som skúsil proste nejaký ten cieľ, aby som pomohol mojej mame, kvázi mojim rodičom. Viete, nie som nejakej bohatej rodiny. A moja mama mala veľa problémov a ešte aj má, čo sa týka splátok a tak. Chcel som jej tým pomôcť, že nejako z toho zarobiť a v podstate jej pomôcť tým. Takže to bol taký ten môj hlavný cieľ, no. Čo proste pomôcť mojej rodine, nech sme potom už finančne dostatočne zabezpečení, ale ten môj cieľ sa nenaplnil a tak dúfam, že týmito vlogmi v podstate, že sa ma nemôžete poriadne vidieť, týmito vlogmi, že budem môcť proste v podstate splniť tento môj sen, nech sme finančne zabezpečení a nech máme nemá žiadne splátky okrem proste, že bude platiť dom, elektrinu, vodu, proste jedlo. Hej, lebo tak priznamte si, že je zdravotnička, zdravotná asistentka, či jak to je, a ona má plat v čistej mzdy, povedzme, že 900. To má každý zdravotník v podstate. A že to polka tej výplaty ide proste preč, lebo musí platiť tieto blbosti a elektrinu a to všetko. Čiže polka výplaty má, aby nás kvázi žila, čiže jesť, aby sme mali, plus ešte, aby sme niečo na seba mali a neviem čo všetko. Čiže ja som si šanoval peniažky a týmto som si mohol dovoliť toto a teraz ešte aj štúdio, ale YouTube mi nič nezarába, lebo nemám. Od YouTube vám zarába od 1000 odoberateľov až 3000 nakúkaných hodín na vašich videí. A potom ešte nejaké tie zliadnutia, to musia byť, aby vám to nejako išlo a nejaké tie peniaze vám išli. Čo v zahraničí je, že 1000 zliadnutí sa rovná o 2 doláre. Čiže ale na Slovensku to je nejakých 75 centov za 1000 zliadnutí. Je to strašne málo, ale vezmite si, že to je proste tak už, no. Čiže ak by ste museli vydávať daily content a všetci ľudia by to potom pozerali a mali by ste 1000 zliadnutí, takže každý deň, tak máte proste aspoň 30 eur mesačne, hej, za to, že musíte byť od rána do večera na počítači s tým, že budete natáčať a potom ešte strihať. A to sú vlastne dve veci, ktoré vám ten YouTube drží. Musíte mať nápad na video a potom ešte dobre zostrihať, aby ste ľudia videli pozerať. Potom ešte aj thumbnail, to volám, že 3 statnosti. Tak som to ja pomenoval. A viem, je to teraz divné, ale aj tak. 3 statnosti, čiže nápad na video, produkcia a thumbnail. To sú 3 dôležité veci. Thumbnail musí byť, aby ste diváka nalákali na to video, iba z obrázka, čiže napríklad, že sa volá čo stalo, niekto sa vytrepal, tak dáte na thumbnail, že sa niekto vytrepal. Potom, nápad na video. To je fest dôležité, lebo ak nemáte nápad poriadny, dobrý, aspoň tou produkciou musíte. Tou produkciou to nejakom musíte zachrániť, ale ten podstatný dôvod, mať nápad. Nápad na originálne video je ťažký, ale že kurňa ťažký, aby ste na voľačo vôbec došli. Lebo ako koľko je teraz na YouTube videí, niekoľko miliard, tak vy nemôžete, napríklad vymyslíte si niečo, ale potom príde voľaký čávo a že to už som videl niekde. A potom máte zase milión dislikeov. Si teraz YouTube robí takú vec, že vypol dislike, no ako nie, že vypol, môžete dať dislike, ale to uvidia iba autori alebo kreatori. Ja som vám teraz hovoril celú cestu až sem hore, ohľadne to, čo som začal na YouTube. Ale to je vlastne ten môj dôvod, no. A už som hore. OK. Koľko rokov už hráš MC? Minecraft hrám už 8 rokov, teraz to je presne. Koľko dneska je november? 17. novembra, jop. Je to presne 8 rokov, čo hrám Minecraft. So, happy birthday. A no hej, je to kurňa dlho už. Nič som iné nemal. Tak, mal som Minecraft. Jože, tam mám krokodil do piče, to sú kačky. A vy vidíte vyššie než žiaľ, ja mám vás na čele. Ale ja chcel by som vidieť tu GoPro. Tam preview, control. Som mi asi nenaskočil, čo preview. Možka, mám to zapnuté? Mám to zapnuté. Ready to capture, jop. Vidím svoje preview. Takto to vypadá. Mám zapnuté aj hypersmooth, čiže keby že s tým mýkam, tak vy to vidíte stabilne skoro. Skoro až. Hej, prečo tam robí tá lavička? Vidíte to? Morena. No, a to je chill život. Jak to robíme teraz? Nejakú fajnú fotku. Slnko nemáme,
že musíme improvizovať. Medveď je nikde, čo je dobré znamenie. Hej, hlavnú vec dnešného dňa by sme mali hotovú, by som povedal. A teraz hovoríte, a to bolo všetko? No, asi áno, by som povedal. Sledujte môj Instagram, táto fotka bude na IG. Ešte možno pred týmto videom, alebo už po, ja sám neviem. Stadiu som si zobral hlavne tomu, že ak by bolo treba, aby, že musí to byť, že držte mobil stabilne. Pôvodne som to chcel už točiť toľko videí na tomto mieste, ale všetci tu boli ľudia a proste... No, introvert, čo vám poviem. To ja chodím zvyšovane trénovať ako on z bicyklu. Čiže to takto idem, tam skočím vlastne on a tady si prídem dookola. Alebo stále to si skočím.